tebe ostalo? Pýtal sa sám seba, či som ti dal málo, že sa stalo to, čo sa stále malo. Neviem, či mám za to viniť seba, alebo teba, no niečo sme pokazili a už sa to vrátiť späť nedá. Spravil by som všetko, preto doniesol ti aj modré z neba, a to len pre teba. Z našej knihy lásky bol vymazaný príbeh a moje myšlenky majú voľný výbeh. Bolo to krásne milovať práve teba, no Boh nám to nedobrel a nastala zmena. Keď sedím v izbe, cítim tam teba, bez teba som ničím ako pesnička bez mena. Chcel by som tu vrátiť späť, ale sa to nedá. Už sa to nikdy viac nedá. Nejaký čas a ja stále myslím na teba. Zamiloval som sa do teba, bolo mi to treba. Píši som sa tebou úplne všade. Bola si môj aniel, už som ťa nevidel dlhšiu dobu. Už som sklonil hlavu dolu, nechcem sa pozrieť na oblohu, ani nespím, nemôžem zavrieť oči. Ešte stále máš ma v moci, chcel som mať s tebou rodinu a tie najkrajšie deti. No koho by to napadlo, že sa stanú takéto veci. Bol som s tebou, a keď tvoja mama nechcela, aby sme spolu boli, lebo jej cigani vadili, rasistické nadávky ma ranili. Prečo musí láska tak bolieť? Každý deň prosím Boha, aby si vypočul moju spoveď, aspoň na okamih buď zasa moja. Chýba mi tvoja vôňa a bez teba som nikým a môj život ničím. Ty nevidíš, ako ma to ničí. Prosím ťa, vráť sa ku mne späť a už nechoď nikdy viac preč.